Poď si so mňou pozrieť interiér traktora Zebry M350. Nastavenie sedadla aj volantu je rýchle, jednoduché a každý vodič si bez problémov nájde ideálnu polohu za volantom. Praktické vyklápacie zadné okno oceníš pri práci s náradím. Palubná doska je prehľadná a všetky dôležité informácie máš vždy na očiach. Nechýba ani farebný 12-palcový displej s jednoduchým ovládaním, na ktorom nájdeš aj obraz zo zadnej kamery. Joystick perfektne padne do ruky a jednoduchými pohybmi pohodlne ovládaš čelný nakladač. Po pravej ruke sa nachádza páka redukovaných rýchlostí. Veľmi praktickou funkciou je aj možnosť ručného pridávania plynu. Nechýba ani jednoduché ovládanie zadnej hydrauliky. Ovládanie pohonu 4x4 máš vždy po ruke, rovnako ako ovládaciu páku kardanu. Autorádio a klimatizácia sú samozrejmosťou už v základnej výbave, takže komfort pri práci je na vysokej úrovni. M350 je traktor, ktorý prekvapí nielen svojou výbavou, ale aj cenou.